výsluhy a prvé výbuchy konečne na dva roky. Podľa zásluhy tak sa mi skromne oznámil, nech si spali handry. Za zapadnutie podmienke a tvrdou na tri. Poďme, pamätáš sa na tú malú tmavu, utvarovanú, jak sme vykazali a pak ráno vzdali? Ha! Ja rozhodíme to, hodne, aby sa vykazali, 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 aby sa